Vážení rodičia, milí diváci, nachádzame sa práve v období, keď sa môžete rozhodnúť, komu venujete 2% z vašich daní. Využívam túto možnosť a rád by som vás požiadal, aby ste tento príspevok venovali vašim deťom a vašej škole. Všetky podrobné informácie spolu s potrebnými tlačivami nájdete na webovom sídle školy. Pokiaľ nemáte prístup na internet, prázdne tlačivo si môžete vyzdvihnúť v riaditeľni ZŠ. Vaše príspevky rozdelí rodičovské združenie v spolupráci so školou na jednotlivé školské súťaže, akcie, výcvikové kurzy, školské pomôcky či učebnice. Cením si váš záujem o dianie v škole. Venovanie vašich 2% z daní je vítanou pomocou, ako aj vy môžete pomôcť ku skvalitneniu školského života. Ďakujem.